Drahí priatelia, koľkokrát sa vás už v týchto uplynulých dňoch a týždňoch niekto spýtal, čo plánujete na leto, kde budete dovolenkovať. Je to otázka, ktorá k tomu šiestému mesiaci v roku patrí. A verím, že sa vyberiete na mnoho zaujímavých miest, kde načerpáte mnoho nových síl, tých fyzických, potrebných práve k tomu ďalším povinnostiam, ktoré opäť prídu. Ale práve aj tých duševných, psychických a rovnako verím, že práve aj tých duchovných. Ale čas prázdnina leta je aj momentom, kedy sa vraciame. Vraciame sa na miesta, ktoré sú našemu srdcu blízke. Na miesta, kde sme možno prežili detstvo, alebo nejakú ďalšiu časť, etapu svojho života, alebo kde sme boli s niekým, koho máme veľmi radi a koho si nosíme vo svojom srdci. A tak práve aj postavy apoštolov Petra a Pavla nás tak nejako vovádzajú aj na ten pohľad do minulosti. Viackrát svätý Peter aj Pavol vo svojich listoch sa vracajú k udalostiam, ktoré sa im stali v živote. Nie sú to dovolenky, že by spomínali, kde dovolenkovali a aké tam bol počasie vtedy, ale sú to momenty, kedy tak zvlášť stretli Krista. Či už apoštol Peter, ktorý práve aj v tom dnešnom evanjeliu, je ten, ktorý vyslovuje tak dôležité slova. A ešte viac dôležité tie slova, ktoré mu hovorí sám Kristus. Sa stali slovami, ktoré Petrovi určili život. Zasiahli do jeho života. A apoštol Pavol, jeho obrátenie máme viackrát zachytené vo skutkoch apoštolov. A jeden ten moment je to, ako keby nejaký tretí nestranný pozorovateľ to popisoval. A v ďalšom zase, kedy je to sám Pavol, ktorý rozpráva, vracia sa k tej udalosti, ako stretol Ježiša, ako on zasiahol do jeho života. A tak práve aj čas leta môže byť aj obnovením našej pamäti viery. Ako sa ako každému z nás Ježiš sklonil, prihovoril, kde sme ho stretli. Možno sa na tie miesta aj vyberiete, alebo dostanete, pretože Ježiš, stretnúť Ježiša nie je obmedzené na nejaké územie, ale je to každé častokrát miesto, kde sme prežívali alebo prežívame náš každodenný život. A tak je tá dnešná slávnosť pozvaním pre nás, aby sme sa nejako utvrdili momenty, kedy sme stretli Krista. Kedy možno začala kličiť v nás viera, alebo v nás sa obnovila, utvrdila. Keď sme tak nejako na novo z Božej milosti povstali. Na novo sme urobili to rozhodnutie. Áno, Pane, chcem ísť s Tebou. A tak v tom druhom dnešnom čítaní zo slov svätého apoštola Pavla počujeme spokojnosť. Spokojnosť s tým, že toto rozhodnutie mu prinieslo plodný a bohatý život. Nie ľahký, nie pohodlný, ale plný života. A predovšetkým ten život, plný života, s veľkým žet, plný Krista, v tých slovách druhého dnešného čítania Pavol hovorí, bude pokračovať. A tak vám prajem požehnané leto.